Dobrý deň. E-faktúra je zmena, ktorá sa týka všetkých nás a od 1.1.2027 sa stane súčasťou dennodenného nášho biznis života. Moje meno je Marcel Muráni, som daňový poradca a partner spoločnosti Emino Partners, ktorá je súčasťou skupiny ETL. A na dnešnom podcaste tu vítam aj môjho kolegu Martina Rožka, ktorý je hlavným partnerom ETL na Slovensku. Martin, vítaj. Ahoj a díky za pozvanie. A celý tento podcast bude o e-faktúre, povieme si vlastne, že koho sa to týka, povieme si technikálie a povieme si, čo to znamená pre prácu účtovníka, a čo to znamená pre vás ako podnikateľov, že čo zrazu daňový úrad do vás uvidí a ako daňový úrad môže proste zareagovať a povieme si, že ako sa na to proste pripravovať, takže sme sa tak komplexne pripravili. A ja by som začal si tým, že e-faktúra, ja to chápem tak, že je povinná pre všetkých. Vystavovať e-faktúru sú povinní všetci platiteľe DPH a príjmať e-faktúru sú povinné všetky právnické osoby a zdaniteľné osoby. Tak zákon v podstate hovorí o tom, že e-faktúra sa týka všetkých transakcií, ktoré majú charakter B2B. Pre tých, ktorí by nevedeli, čo to znamená, sú to v podstate transakcie medzi podnikateľmi, teda jedným podnikateľským subjektom a druhým podnikateľským subjektom a B2G, to znamená, že medzi podnikateľskými subjektami a nejakou verejnou správou. Vylúčené sú z toho vlastne transakcie, ktoré majú charakter fakturácie pre spotrebiteľov, to znamená, že naozaj bežné fyzické osoby, bežných občanov. Tie zase pod tento režim fakturácie podliehať nebudú. Treba si tu ale vlastne uvedomiť jednu vec, ktorú podľa mňa si nie úplne všetci uvedomujú, a to je tá, že zdaniteľnou osobou v tomto prípade naozaj sa rozumejú aj osoby, ktoré ku príkladu prenajímajú byty alebo proste naozaj, že majú nejakú takúto činnosť podnikateľskú, ktorá nie vždycky môže vyzerať ako podnikanie. To znamená, že možno naozaj ten byt, ktorý prenajímajú bez DPH, v tom prípade naozaj tú faktúrku alebo naozaj ten nejaký platobný príkaz, ktorý posielajú nejakému svojmu nájomcovi, nebudú musieť vystavovať prostredníctvom e-faktúry, ale možno naozaj nejaké spoločnosti, ktoré zase im faktúrujú nejakú elektrínu, plyn alebo proste nejaké ostatné služby, ktoré súvisia vlastne práve s prevádzkou tohto bytu, tie už ale zase pod e-faktúru spadať budú a oni budú mať aj povinnosť nahlásiť týmto svojim dodávateľom, že pod takýto režim budú patriť. A tu si myslím, že niektoré podnikateľské subjekty, respektíve práve tieto osoby si nie úplne uvedomujú túto svoju novú povinnosť. A tam ešte doplním, že vlastne tam je celku taká dosť vysoká pokuta, že keď niekto, kto má príjmať faktúry v režime e-faktúry, sa neozve a tým pádom proste T-com a tak ďalej, tieto veľké firmy mu posielajú proste faktúru ako fyzické osobe, a takže je to niečo, na čo si treba naozaj proste dávať pozor. A poďme si ešte povedať niečo k technickému backgroundu celému systému. A ty máš u nás VTL na starosti, taká jedna dôležitá úloha, ktorú ty máš, je vlastne, že IT vývoj našich systémov, aj celé tej IT konfigurácie, ktorú používame. Takže ty si na to najvhodnejší, aby si nám v tomto to celé vysvetlil. A ja to chápem tak, že vlastne celý ten systém je decentralizovaný. Štát to v podstate delegoval na nejaké nezávislé osoby, čo na jednej strane má aj v podstate svoje výhody. A je tam aj taká povinnosť, že vlastne, že keď chcem komunikovať s inými podnikateľskými subjektami ohľadom e-faktúry, odoslať, príjmať, tak musím mať nejakého poštára a s tým, že keď chcem vystavať faktúry, môžem používať rôznych fází akože poštárov, ktorí to odosielajú, ale príjmať môžem iba cez jedného takéhoto kvázi partnera. Keby si toto nejako vysvetlil a možno aj keby si vysvetlil, že čo je to tá e-faktúra, nejako zjednodušenie. Práve som chcel začať naozaj práve tým, že čo tá vlastne e-faktúra je. Nejaké faktúry podľa mňa, že poznáme všetci, každý z nás ich vlastne nejakým spôsobom dostáva, či už naozaj akože sa jedná o skutočne nejaké faktúrky za spotrebu elektrickej energie, za nejakých mobilných operátorov a podobne. Každý podľa mňa akože s touto nejakou záležitosťou prišiel do styku. Ak niekto vlastne podniká, tak samozrejme tých faktúr pravdepodobne dostáva podstatne viacej. Momentálne to naozaj akože boli nejaké papierové faktúry, ktoré prišli poštou. V tejto chvíli už primárne predpokladám prichádzali nejakým e-mailom. Treba si teda vlastne predstaviť to, že tá veľká zmena v podstate bude tá, že tá faktúrka príde elektronickou formou. Tá e-faktúra je v zásade XML súbor, ktorý je vlastne textový súbor nejakým spôsobom štrukturovaný. Tá štruktúra toho súboru je vopred dohodnutá všetkými tými zúčastnenými stranami. To znamená, že my vieme,
kde sa nachádza číslo faktúrky, položka faktúry, dátumy, sumy a všetky informácie, ktoré sú k tomu potrebné. A tieto vlastne informácie sa predávajú medzi tými jednotlivými subjektami, ktoré na tom trhu vystupujú. To, čo si povedal veľmi správne, teda, že ten systém je decentralizovaný, ja vnímam dokonca ako jednu obrovskú výhodu. Väčšina ľudí si tú e-faktúru predstavuje tak, že máme nejakú finančnú správu, ktorá je nejakou hlavnou autoritou v tomto smere, ktorá prijíma všetky tieto súbory a následne vlastne medzi tých ostatných rozosiela. Našťastie to tak úplne nebude. Budú tu nejaké súkromné spoločnosti, ktoré vlastne práve tú distribúciu a ten pohyb tej e-faktúry budú zabezpečovať na tom trhu. Zväčša tu budú nejaké súkromné spoločnosti. Mal som nejakú takúto otázku, že či to považujem úplne za vhodné a štát sa toho vlastne zbavil týmto pádom. Ja si naozaj myslím, že práve to môže byť nejaká záruka toho, že to bude fungovať dobre a naozaj nebudeme závislí na nejakých štátnych organizáciách a výpadkoch ich systémov a podobne. Samotná tá e-faktúra v zásade je naozaj tá istá faktúra, ktorú v tejto chvíli vystavujeme. Ten veľký rozdiel je naozaj v tom, že ako náhle tú faktúru vystavujeme, ona v reálnom čase putuje nejakému poštárovi. Ten poštár to je naozaj nejaká IT spoločnosť zvyčajne, ktorá vie, čo s tou faktúrou má urobiť. Ona ju príjme, kópiu nejaké takéto správy posiela na finančnú správu. To znamená, že technicky naozaj za pár sekúnd alebo v reálnom čase finančná správa skutočne vie, čo ktorý subjekt akému inému subjektu vyfaktúroval. Dôležité je takisto si vedomiť, a to si aj spomínal, tie faktúrky môžeme vystavovať z viacerých miest, ale môžeme mať aj jedno miesto, odkiaľ tú faktúru prijímame. Ak by sme išli do nejakého takého ľahko pochopiteľného sveta, tak si takisto vieme predstaviť to, že máme nejaký list, ktorý môžeme poslať z pošty 1 v Bratislave, ten istý list môžeme poslať z Partizánskeho, zo Svidníku, ale v zásade je dôležité, aby sme mali presne uvedenú adresu, kam vlastne akože tento list posielame. Práve preto vlastne ten systém pamätá na to, že tých poštárov, alebo teda tých subjektov, cez ktorých túto faktúru odosielame, môže byť niekoľko, ale vlastne tých subjektov, cez ktorých túto faktúru prijímame, môže byť iba jeden. Práve preto, aby naozaj sa skutočne zaručilo to, že sa to dostane na to správne miesto. Keď si povieme aj nejaký príklad z praxe, môžeme si predstaviť nejakého obchodného cestujúceho, ktorý môže mať nejakú mobilnú aplikáciu, cestuje po nejakých klientoch, vystaví im faktúru, oni naozaj môžu byť napojení rovnako na tento systém, ale popri tom tá istá rovnaká spoločnosť s rovnakým IČO alebo IČDPH môže mať popri tom všetkom aj nejaký ERP systém, z ktorého vlastne takúto faktúrku vystavuje a tá sa zase dostane vlastne do toho istého systému, ale naozaj tým prijímateľom skutočne môže byť iba jedna organizácia. Tá sa bude dokonca nahlasovať na finančnú správu, to znamená, že finančná správa aj vopred bude vedieť, že tou zodpovednou osobou, tým zodpovedným poštárom, ktorý je zodpovedný za to, aby sa tá faktúra dostala tam, kam sa má dostať, je práve tento subjekt. Tá decentralizácia toho je skutočne o tom, že tu máme aj nejakú nadnárodnú spoločnosť alebo tak aj nejaké združenie v podstate, ktoré sa volá PEPOL. Aj ten samotný formát sa volá PEPOL, ktorý vlastne definuje to, akým spôsobom vlastne ten formát alebo tá komunikácia v podstate má prebiehať. Zabezpečujú sa tu nejaké testy, ktoré zabezpečujú zase naozaj to, že tá služba je dostupná 24/7. Poznáme pomerne asi dosť veľa podnikateľov, ktorí faktúry vystavujú po nociach, lebo cez deň na to pravdepodobne čas nemajú a skutočne v podstate tieto spoločnosti v tomto zapojené musia dohľadať na to, aby naozaj tento systém bol vždy spoľahlivo funkčný. Ak sa aj budeme baviť o nejakých technických špecifikáciách, asi nemá úplne význam zachádzať do nejakých technických detailov. V zásade naozaj si treba uvedomiť to, že ak máte nejaký software, cez ktorý to vystavujete, ten pravdepodobne naozaj akože na takúto nejakú službu napojený bude a bude to zabezpečovať na tej druhej strane a myslím si, že tá je dôležitejšia a musíte vedieť tú faktúru prijať.
Tu samozrejme, ak ste klientom nejakej účtovnej spoločnosti, tak je vysoký predpoklad, že táto účtovná spoločnosť túto službu za vás zabezpečí a urobí všetky nevyhnutné kroky smerujúce k tomu, aby ste boli schopní túto faktúru prijať, pretože ak nie ste, sú s tým spojené pomerne vysoké pokuty až do výšky nejakých 10 000 eur. To znamená, že naozaj vy skutočne musíte byť schopní túto faktúru vedieť prijať. To je naozaj že jedna z veľmi kľúčových záležitostí, ktoré táto zmena prináša. Ja len doplním, že vlastne my pre našich klientov toto automaticky zabezpečíme. Máme ešte dosť času a my to budeme prezentovať všetkým našim klientom. A ja by som ešte doplnil, že vlastne tam je povinnosť archivácie, je to nejakých 10 rokov, to znamená, že vlastne aj tá komunikácia, ktorá ide, ako na ten poštár pošle tú faktúru kvázi tomu adresátovi, zároveň musí kópiu poslať ako finančnej správe a dostane nejaké potvrdzovacie správy, že to proste bolo doručené, tak toto celé má byť 10 rokov archivované vlastne. Ono v zásade si treba predstaviť to, že medzi tou e-faktúrou a medzi tou fyzickou faktúrou, ako sme ju poznali doteraz, v zásade neexistuje rozdiel. To znamená, že tam tie lehoty na uskladnenie sú v zásade úplne identické, ako vlastne boli pri obyčajných faktúrach. To znamená, že aj ten nejaký log súvisiaci s tým, alebo teda ten proces, ako kedy, kde vlastne a kto vám tú faktúru doručil, niekde v systéme bude táto informácia uložená a vy ju naozaj musíte tých 10 rokov archivovať. Ten e-poštár túto povinnosť nemá. To je naozaj dôležité si povedať. Ja si nemyslím, že tí e-poštári budú tieto dáta mazať. Hej? To si skutočne nemyslím. Každý ich asi bude archivovať, ale v zásade zákon vyžaduje naozaj iba polročnú lehotu na to, aby zase u toho e-poštára tieto dáta boli uskladnené. Rovnako zase si dovolím povedať aj to, že kópiu tej e-faktúry predsa finančná správa mať bude. To znamená, že toto opatrenie, teda, že naozaj to uskladnenie u vás teda musí prebiehať, by som povedal, že je to naozaj kvázi nejaký taký backup alebo naozaj také núdzové riešenie, keby náhodou naozaj systémy finančnej správy zlyhali a podobne. Lebo oni naozaj akože predsa skutočne budú vedieť, čo medzi tými podnikateľskými subjektami prebieha, keďže naozaj kópie všetkých týchto faktúr a tie komunikácie budú mať k dispozícii. OK. A ja by som teraz prešiel ešte na tú štruktúru vlastne ako keby tých dát, ktoré, presne ak si povedal, že vlastne, že terajšia faktúra ako je, ako pôjde vlastne z e-faktúru, tak v podstate rozdelené v tom, že vlastne zrazu tie dáta budú v elektronickej podobe, ale procesy sú plus minus rovnaké. A to si treba uvedomiť, že už teraz my posielame, teda každý podnikateľský subjekt v kontrolnom výkaze oznamuje daňovému úradu, že kto je môj klient, koľko mu fakturujem, akú sumu, s akým dátumom, takže tieto dáta už ako keby daňový úrad v podstate má. Ale od 1.1. zrazu bude mať daňový úrad všetky dáta, ktoré sú povinné, ktoré je daňový subjekt povinný uvádzať v faktúre podľa zákona DPH. To znamená, bude tam vidieť v podstate aj jednotlivé položky, bude tam vidieť nejaké ceny, bude tam vidieť nejaký text. A keby si možno povedal, že ale ako dáta tam nebudú, že proste vieme, že toto, čo presne že na faktúre, čo je povinné, tak vieme si to predstaviť, ale niektoré údaje tam nebudú, že to keby si možno ty vysvetlil. Možno by som povedal, že to má dve roviny. Tá prvá rovina je naozaj tá, že to tenzum informácií, ktoré finančná správa zrazu bude mať k dispozícii, bude podstatne väčšie. Ak naozaj ten kontrolný výkaz doteraz obsahoval dátum, číslo faktúry, identifikáciu odberateľa a naozaj nejakú sumu, ktorá vlastne bola fakturovaná, tak momentálne to naozaj budú aj položky všetky, ktoré tam naozaj sú fakturované, nejaký popis faktúry a podobne. To znamená, že nebude úplne veľký problém pre finančnú správu zistiť, čo bolo predmetom fakturácie, čo možno z kontrolného výkazu nie, že nebolo zrejmé, podľa mňa to bolo, že úplne nemožné zistiť. Tá druhá rovina zase spočíva v tom, že ak sme my kontrolný výkaz posielali každý, alebo teda do 25. dňa nasledujúceho mesiaca alebo 25. dňa nasledujúceho kvartálu. V tejto chvíli tie informácie finančná správa bude mať naozaj v rádoch sekúnd alebo dokonca milisekúnd. To znamená, že ten rozhodovací proces, ktorý zase na tej finančnej správe môže nastať, že niečo nesedí a naozaj, že nejaká faktúrka vykazuje nejaké problémy, tak ten red flag alebo proste naozaj akože to, že tam niečo nesedí, tak to finančná správa bude byť podstatne rýchlejšie. Tam si ale zároveň tiež treba uvedomiť to, že ako náhle dôjde k vystaveniu tejto faktúry a tá je naozaj nahlásená tej finančnej správe a my sme sa pomýlili, zistili sme, že tam niektoré veci nesedia, potrebujeme opraviť cenu, lebo s tým odberateľom sme si práve minulý mesiac volali, že
buď taký dobrý a naozaj teda daj mi tam nejakú zľavu vo výške 50%. Tá faktúra ako taká sa už opraviť nemôžeme. Skutočne musíme ísť potom mechanizmami dobropisov, respektíve opravných daňových dokladov. Faktúrka vlastne bude musieť byť dobropisovaná a bude musieť byť vystavená nová. Čo samozrejme znova si treba uvedomiť, že toto daňový úrad uvidí. Aj v tých súboroch bude možnosť pridávať nejaké prílohy. To znamená, že jedna vec je samozrejme vlastne to samotné XML-ko a dáta, ktoré sú tam uvedené, ale bude aj možnosť vlastne dávať tam nejaké iné PDF-ka, nejaké proste potvrdenia, oplnenie, nejaké dodacie listy alebo niečo podobné. To ale zase nie je úplne nevyhnutnosť alebo nejaká povinnosť. Práve preto si myslím, že medzi tými podnikateľskými subjektami aj naďalej bude fungovať nejaké posielanie e-mailov a posielanie aj faktúr vlastne v tom PDF-ku, aby zase vlastne informovali tých klientov aj o iných skutočnostiach, o iných údajoch, ktoré zase nie sú nevyhnutne povinné pre e-faktúru. Typickým príkladom naozaj sú veľké podniky, ktoré fungujú cez nejaké vydané objednávky, tzv. POčka, Purchase Orders, kde vlastne naozaj cez toto číslo vlastne oni naozaj, že párujú vlastne celý nejaký hospodársky proces. To nie je povinný údaj na e-faktúre. Takisto tam môžu byť nejaké ďalšie údaje, ktoré povinné nie sú. Typicky, keď si zoberieme faktúrky od nejakých mobilných operátorov, kde sú to, neviem, proste množstvo poslaných správ a podobne. Je tam proste naozaj nejaký dohodnutý paušál, ale napriek tomu vlastne tí mobilní operátori tam aj uvádzajú, koľko bolo poslaných SMS správ alebo prehovorených minút a podobne. To naozaj vlastne súčasťou povinných údajov na tej e-faktúre nie je. Tiež by som možno povedal, že asi každého v tejto chvíli možno napadlo a bude to jedna z možností, že ak budete mať možno problém a takú prirodzenú nedôveru k tomu, teda, že čo všetko finančná správa uvidí, samozrejme je možné to miernym spôsobom obchádzať tak, že povieme si, že áno, faktúrujeme vám na základe zmluvy niečo, tá zmluva tam už nebude a podobne. Takže nie úplne všetky informácie, ktoré naozaj by mohli mať absolútne citlivý charakter, sa tam zase musia uvádzať. Hej. Ja to nadviažem, lebo celkom dobrú vec si povedal, že zrazu štát, teraz keď kontrolný výkaz vidí v podstate s odstupom naozaj v podstate, že pol mesiaca, možno 55 dní, pri kvartálnych ešte v podstate viacej, tak to je akože hlavným účelom za mňa tej e-faktúry, že proste aby štát lepšie vyberal dane a za mňa je to naozaj krok vpred, lebo ja si myslím, že dane treba platiť a na druhej strane samozrejme treba platiť efektívne. Není naše ústavné právo, naša aká ústavná povinnosť platiť najvyššie dane, aké len sú a naozaj musíme dodržať, čo nám zákon prikazuje. A presne čo ste povedal, že vlastne, že toto je teraz, tam sa dojde taká zmena, o čom sa ešte budeme baviť neskôr, že treba si tie procesy nastaviť tak, aby to, čo chceme dosiahnuť, sme naozaj v tých faktúrach uvádzali tak, aby sme zrazu nedali tam nejakú hlúpo, že v máji vystavím faktúru a napíšem tam text, že dodanie v marci, že proste, že aj keď to bude preklep a tak ďalej, nie to bude nejaký red flag, že treba si podstate natávať pozor, lebo tie informácie, ktoré daňový rad bude mať, tak budú oveľa rozsiahlejšie ako teraz. A poďme si ešte povedať, že vlastne, že ako sa zmenia procesy, že vystavania, prijímania faktúr v praxi. Ja hneď začnem otázkou, ktorú som ti dal predtým, ak sme sa pripravili, že či nebude možné vystaviť nejakú falošnú faktúru, že v podstate budem sa tvariť ako falošný poštár, ja neviem, pošlem nejakú faktúru nejakej firme a dokonca budem imitovať ako keby, že niekoho, že v mene niekoho to posielam, tam mali iné číslo účtu, že bude toto možné podľa teba? Povedal by som, že by som si vsadil celkom významnú sumu, že sa to stávať bude. Priam sa to aj trošku ponúka akože touto formou. Samozrejme práve preto bude možno veľmi dôležité mať nastavené nejaké procesy, kontrolné mechanizmy a podobne. Aj keď treba si zase vedomiť to, že ja teraz vystavím nejakú faktúrku a falošnú, aj z tejto falošnej faktúrky, keďže vlastne ona bude reportovaná na finančnej správe, finančná správa bude očakávať, že sa zaplatí DPH. Nemyslím si, že úplne s týmto zase akože tí podvodníci budú úplne komfortní a budú chcieť akože túto DPH zaplatiť. Na strane druhej zase, ak príjmu úhradu a možno naozaj sa dokážu
dokážu rýchlo spratať a zmiznúť z trhu, tak to pre nich môže byť akože veľmi fajn podnikateľský zámer, ktorý samozrejme, že nikto z nás neschvaľuje. My takisto vlastne v nejakých systémoch budeme mať nejaké kontrolné mechanizmy, ktoré budú skutočne hovoriť o tom, že či naozaj je to odberateľ, ktorý sa bežne vyskytuje medzi tými odberateľmi historicky, teda vlastne dodávateľmi, v účtovníctve. Je to jedna z vecí. Druhá z vecí je naozaj tá, že všetky podnikateľské subjekty registrované pre DPH na Slovensku musia mať nahlásené bankové účty, ktoré sú dokonca aj zverejnené. Je to naozaj verejná informácia. A my si naozaj akože budeme automaticky porovnávať, či číslo účtu uvedené na tejto e-faktúre je zhodné aj s tým číslom účtu, ktoré je aj zverejnené. Napriek tomu si dovolím povedať, že ten workflow aj medzi účtovníkom a medzi tým podnikateľom sa zmení. Treba povedať, že ak doteraz to bolo o tom, že podnikateľský subjekt poštou, e-mailom alebo akokoľvek inak dostal nejakú faktúrku, on vedel, že asi tá faktúrka má plus minus nejaký význam, lebo však nám ju vlastne potom preposielal na nejaké účtovanie. V tejto chvíli je dosť pravdepodobné, že my o vystavení takejto faktúrky budeme vedieť skôr, ako bude vedieť sám podnikateľ. To znamená, že aj práve preto zase tu asi budeme proste riešiť aj neskôr nejaké túly, ktoré budú smerovať k tomu, že tieto faktory by naozaj bolo dobré schvaľovať a vedieť, že či sú skutočne oprávnené alebo nie. Možno sa vieme dostať vlastne aj k nejaké také ďalšej otázke, ktorá zase hovorí o tom, čo s takouto faktúrkou, s ktorou zase my nesúhlasíme. Je to jedna z veľkých tém aj na všetkých vlastne telefonátov s finančnou správou, ktorá sa rozoberá. Samotný ten PEPL formát, ktorý v podstate je adoptovaný aj na Slovensku a bude vlastne v celej Európskej únii, umožňuje posílanie nejakých správ, respektíve vymienianie si stavov tých faktúr, teda že bola prijatá, odmietnutá a podobne. Nie úplne dobre to na Slovensku bude implementované, alebo by som to povedal možno trošku inak. Tá povinnosť potom kontaktovať toho vystavateľa faktúry bude v konečnom dôsledku na tom podnikateľovi. To znamená, že on tú faktúrku odmietne, čo sa vlastne stane na tej strane účtovníctva bude to, že ona nebude putovať do účtovníctva, rozhodne z nej nebude uplatňovaná DPH a finančná správa o tejto skutočnosti bude vedieť, lebo ako takáto informácia tam pôjde, ale to teda, aby sme reklamovali tú faktúrku alebo volali teda, že táto faktúrka je naozaj že číri nezmysel alebo obsahuje nejaké nesprávne údaje, už naozaj bude rovnako ako doteraz úlohou toho podnikateľského subjektu, aby naozaj zriadil nejakú nápravu v tomto smere. OK. Dobre, v podstate v princípe tam podľa mňa to si dobre vystihol, že vlastne ako teraz faktúra ide najprv podnikateľovi, ktorý posunie účtovníkovi, teraz sa to proste otočí a tam bude musieť byť naozaj ten proces, že nie všetko, čo príde cez e-faktúru, sa rovno má hodiť do účtovníctva, rovno do DPH, rovno že na úhradu. Môže tam byť nejaké túly, ktoré proste odselektujú, že proste, že tak tieto faktúry dostávame pravidelne v takéto nejakej výške, tak to sa možno dá zaúčtovať, ale tam ten proces bude musieť byť taký, že vlastne, že ako nám to príde, nech to klient odsúhlasí, potom to pôjde do DPH a pôjde do podstate ďalej. Tak, myslím si, že je to jedna z vecí, prepáč, že ti do toho skáčem, je to jedna z vecí, kde asi naozaj bude aj nejakou našou prácou, teda dohadovať si individuálne s klientmi, aký workflow vlastne preferujú, čo je pre nich naozaj akože to správne fungovanie, ktoré zase v konečnom dôsledku ich ale nebude zaťažovať v tomto smere. OK, hej, presne. A poďme si ešte teraz povedať, že čo to vlastne zmení v praxi účtovníka, celá tá e-faktúra. Ako za mňa, my sme sa o tom dosť akože bavili, sú účtovné firmy, ktoré majú ako keby, že ich kvalita práce sa meria tým, že vedia 100% prepísať papier do nejakej digitálnej podoby. To je v podstate nejaký ten skill, ktorý od prvý v podstate nebude už nutný, lebo viac sme to prepisovanie, že zmizne. To je jedna taká úplne principiálna vec. A ďalšia principiálna vec je, že vidíme, že štátny rozpočet nemá peniaze a bude mať zrazu oveľa väčšie informácie, ktoré ja byť na mieste šéfa finančnej správy, tak v podstate, že úplne zmením celý systém daňových kontrol, pretože teraz, keď daňový úrad má nejaké podozrenie, tuší niečo, že mohol by sa niečo pozrieť, tak je tam ten prvý krok, že vyzvem daňový subjekt, že pošlite mi dáta za toto obdobie a tak toto zrazu zmizne. Daňový úrad už je o 1-2 kroky v podstate ďalej, že rovno sa vypýtať, ísť na miestne zisťovanie, povedať, že tak keď máš nejakú faktúru a tam máš text, že
faktúry ti na základe zmluvy, tak rovno, že pošli mi túto zmluvu a daňový rad sa vypýtať naozaj otázky dosť tak sofistikované, že keď teraz niekto určitým spôsobom, že však dajme to tam, keď sa spýtajú, niečo vymyslíme, tak ak daňový rad dobre podchytíte dáta, nastaví si procesy, tak ono sa vie pýtať veľmi presné, sofistikované otázky, ktoré keď ja verím, že proste naši klienti, nie že verím, ale naši klienti naozaj robia normálne proste transakcie, ale vtedy bude podstatné, že naozaj mať všetky tie dokumenty pripravené, proste, aby keď pre daňový úrad, proste, že už naozaj mať všetky faktúry, nech sa vystavujú so správnym textom, všetky podporné dokumenty nech sú k dispozícii a nech to proste, že celé dáva zmysel. A za mňa taký tretí bod je, že a potom nechám slovo tebe, že za mňa táto e-faktúra uvoľní naozaj našim najkvalitnejším ľuďom ruky a zrazu im odpadne tá práca, čas, čo znamená nejaké typovanie, ťukanie, ale budú mať viacej priestoru rozmýšľať, ktorý správny režim DPH je proste správny a aké dokumenty potrebujem, keď príde daňová kontrola, lebo zákon DPH je jasne napísané, pri ktorých transakciách aké veci musíme mať. Takže ja vidím v priestor naozaj, že to účtovníctvo mať ešte kvalitnejšie a naozaj toto bude taká hlavná zmena v tej práci toho účtovníka a z časti daňového úradu a verím, že od budúceho roka. Ako sa na to pozeráš ty? Ja sa inak veľmi teším teda ako tejto iniciatíve a tejto e-faktúre a pomerne dlho som na to čakal. Možno je to spôsobené aj tým, teda, že ja práve v tom ponímaní kvality toho účtovníka, kedy naozaj tie nároky sú kladené na to, aby sme naozaj perfektným spôsobom opísali jedno číslo proste do toho druhého, tak tam robím akože obrovské chyby. Takže konečne sa budem môcť vedieť sústrediť na niečo, čo v konečnom dôsledku bude mať nejaký zmysel a to je naozaj nejaké súvisiace poradenstvo. To znamená, že možno aj v našom prípade to bude o tom, že ten dôraz už skutočne konečne budeme môcť klásť naozaj na to súvisiace poradenstvo, mať tie papiere a tú dokumentáciu v poriadku. Veľmi dobre si povedal, že tie dáta budú naozaj v reálnom čase. Skutočne tá finančná správa bude vedieť sledovať ten tok tých faktúr a čo sa tam v podstate deje. To znamená, že dá sa naozaj predpokladať to, že otázky, ktoré proste prídu v súvislosti s nejakou kontrolou alebo s niečím, čo by naozaj vlastne v tých e-faktúrach nesedelo, budú veľmi cielené, budú veľmi konkrétne a myslím si, že budú mať o mnoho menej trpezlivosti na čakanie na odpoveď. To znamená, že ak to naozaj doteraz bolo aj o tom, že nemusí ísť o nejaký veľký podvod, ale mali sme tu nejakých dvoch podnikateľov, čo je úplne bežné. Proste tu máme nejakého pána, ktorý pozná druhého pána, sú kamaráti, medzi sebou si niečo faktúrujú, lebo naozaj obchodujú. Však väčšinou sa vlastne akože títo obchodní partneri poznajú veľmi dobre. A si povedia, dobre, však mi vyhoď faktúru, potrebujem rýchlo peniaze, potom doriešime nejaké papiere k tomu a čo tam vlastne budú za položky. Tak tu by som povedal, že toto úplne už by fungovať nemalo a nemuselo a nebude úplne vhodné, ak to takýmto spôsobom bude fungovať. Ak naozaj momentálne tá kontrola prebiehala tak, že sa nám tu ohlásila kontrola, dostali sme nejaké 3 týždne na to, aby sme tie papiere dali dokopy, možno až naozaj na tom tvare miesta na daňovom úrade zvyčajne sme zistili, o čo konkrétne ide, tak v tejto chvíli naozaj proste skôr to budú nejaké miestne zisťovania a priamo vlastne namierené na to, že OK, tak nám ukážte túto vec a skutočne proste ich bude zaujímať, že akú máte podpornú dokumentáciu práve k tejto nejakej transakcii. Ja si ale zase naozaj skutočne myslím, že ak teraz to proste bolo o tom, že tí účtovníci s vyplazeným jazykom nejakého 25. konečne vypluli nejaké daňové priznanie a bolo to podané a nie úplne mali čas a priestor, to zase na ich obranu treba povedať, sústreďovať sa na to, či tá transakcia mala nejaký ekonomický zmysel, či naozaj tá podporná dokumentácia, ktorá neexistuje, dodacie listy, zmluvy, nejaké dohody a proste čokoľvek iné, je naozaj v tej kvalite, ktorá je požadovaná zo správcu dane, tak naozaj práve tí ľudia sa budú môcť sústrediť práve na túto časť, ktorá naozaj bude veľmi a veľmi dôležitá, lebo vidíme teda, že finančná správa začína rozdávať pokuty aj za naozaj nejaké úplne neformálne chyby a podobne. Čo asi naozaj súvisí s tým, že ten štátny rozpočet zýva prázdnotou. Takže v konečnom dôsledku celé to hodnotím naozaj pozitívne a naozaj
si myslím, že konečne asi budeme vedieť zvýšiť aj tú kvalitu tej komunikácie s tým podnikateľským subjektom a naša práca sa skôr presunie do nejakej poradenskej činnosti a do toho, že tie dáta budeme vedieť vizualizovať a poskytovať tým klientom v takej forme, aby naozaj boli vhodné na nejaké ďalšie manažerské rozhodnutia. Presne ťa doplním, že toto je vlastne ako keby že naša taká vízia, teda akože vízia v rámci ETL, kde vy vlastne vyvíjate už software, ktorý časť našich klientov vlastne používa. To je vlastne NISA, to je taká nástavba vlastne účtovného softvéru, ktorá má ešte ďalšie funkcionality, ktoré sa doprogramovajú, ale vízia, taký plán je, že vlastne od budúceho roka, a to potom doplňa si ty, že vlastne aby to bol taký nejaký nástroj na to, aby samotný podnikateľ si vedel pozrieť reálne dáta v nejakom medzikroku, v nejakom inom prostredí, kde bude ich vedieť jednoducho proste čítať, bude tam mať nejaké cashflow, nejaké analýzy, nejaké prognózy, bude vedieť realizovať nejaké prevodné príkazy a na druhej strane, a ja to vnímam tak, že našou veľkou výhodou je to, že vlastne, že my nie sme že účtovníci, my sme v podstate účtovníci a poradcovia, máme tu aj v podstate ľudí, ktorí majú licenciu auditora, licenciu daňového poradcu, advokáta a ja si myslím, že zrazu tí naši účtovníci, ktorí majú podporu tohto veľkého tímu, budú zrazu vedieť dávať veľmi dobré poradenstvo klientom a zároveň klienti budú mať veľmi dobrý tool, kde si budú vedieť pozerať svoje čísla a plus budú mať možnosť aj komunikovať s tým edukovaným, erudovaným účtovníkom, ktorý v pozadí má za sebou túto profesnú vlastne akože profesionalitu. Čiže treba povedať, že už momentálne vlastne v NISE je sprístupnená v podstate funkcionalita teda e-faktúry, ako vlastne bude vyzerať, akým spôsobom vlastne sa s touto e-faktúrou vlastne bude narábať. To znamená, že ktokoľvek, kto už momentálne vlastne prístup do systému má, tak si to môže odskúšať. To znamená, že naozaj tá príprava z našej strany je už dlhodobejšia a usilovne sa na tomto pracuje. Ak to zase zoberieme z toho globálnejšieho hľadiska, už naozaj, že dlhé roky teda tvrdím, že tí podnikatelia by mali mať naozaj akože nejaký takýto nástroj, ktorý im vlastne umožní riadiť spoločnosť a mať naozaj tie informácie, ktoré potrebujú v tom reálnom čase. Tá e-faktúra dokonca nám pomôže ešte aj v nejakých iných veciach. Ak to momentálne naozaj bolo o tom, že my sme skutočne aj v tom softveri vizualizovali nejaký stav k nejakému dňu, kedy konečne nám boli doručené doklady a tie boli zase zaúčtované, tak tieto doklady budeme dostávať priebežne. Oni sa tam priebežne aj dostanú. To znamená, že naozaj bude to absolútne aktuálny stav. Už aj banka v podstate, ktorá tam bude napojená, je napojená v reálnom čase. To znamená, že skutočne realizovať z tohto úhrady a naozaj vedieť v každej chvíli a v každom momente 24/7, ako sa vlastne spoločnosť vyvíja, v akej kondícii sa nachádza, skutočne nebude nejaký veľký problém. Určite tam bude nejaký ďalší veľký development, ktorý nie úplne súvisí vlastne s e-faktúrou, ale naozaj smerujeme k tomu, že to poradenstvo bude väčšou súčasťou toho biznisu, ako možno účtovníctvo samotné doteraz bolo. Tiež zase treba povedať, že našťastie teda aj to podnikateľské prostredie na Slovensku sa mení, ak naozaj, bohužiaľ teda, my si asi pamätáme aj 90. roky, a ak tie 90. roky boli proste o tom, že len nech máme podané priznania a proste nech sú všetci akože šťastní a nič iné nás nezaujíma. V tejto chvíli asi cítime všetci teda, že narastá nejaký tlak naozaj na prácu s dátami, potrebujem sa vedieť porovnať, potrebujem vedieť, kde sa tá moja spoločnosť bude v nejakom bode nachádzať, či mám dostatok cash flowu, či som úverovateľný a podobne. A to sú všetko vlastne nejaké informácie, ktoré my sa zase snažíme tým klientom poskytovať. OK, super. Ďakujem ti, Martin, za tvoj čas, naozaj za tvoje cenné informácie, odpovede na otázky. A ja verím, že vás tento podcast zaujal. Myslím, že sa pokryli naozaj také, že to gro tých podstatných informácií. A ak by vás zaujímalo táto problematika, by zaujímala do nejakého väčšieho detailu, organizujeme event, ktorý bude 11. júna v klube Penaty práve na túto tému. A ak vás toto zaujalo, budeme radi, keď sa prihlásite. Bližšie informácie nájdete na našej web stránke. Ďakujeme a dovidenia. Ďakujem, dovidenia.